Dominikovi Darkovi. Nemajú problém, aby mohli aj do budúcnosti podobný protest zorganizovať. Poďte pred dvere, prosím. Poďte pred dvere, prosím. Ja mám jeden operatív. Potrebujem vedieť prijatný. Čo? Čo? Alebo čo? Ak by vznikla medzi ministrami, ktorá by chcela ísť na Maku, ale dovolili aj... Máme ďalej, vydávať, ale budú myslím, že to vieme dohodnúť aj tu na Zotranko parlamentu. Im je to jedno, oni majú tie tak, ak by ste si medzi sebou vybrali miesta ľudí, ktorí nám dovolia, predpokladám, dobrá krám, krám Maku, spolu zástupcami, aby sa to dostane ukončili, lebo na tomu potom máte ten rozmer nejaké účasky.